Normálne ten Thunderer ma tu ide troliť, ty vole. Jeden. Tak Thunderer ma dotrolil. No Pepo, poď do piči. Ó, ty kokot, vy ste tu všetci nejakí brodsajdiči. Ježišmária. To je Broadside Family. No jo, no, tak vystrelil si Pepo. Teraz sa dívaj, ja sa normálne spomalím. Pepo! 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 No nene! Sorry! Sorry! Ale, jako... Ježiš Mária, lol. To nene, toto nemôžeš. Normálne... Enemáci cítia krv kokos a snažia sa ma normálne rozfarmiť a rozbiť. Ale enemák nevie, jakú ja mám tajnú zbraň. A moja tajná zbraň je skill. Vidíš? Aha. Deväť. No kde je to, dedečko? Poď. Ne! Offline, do... Píči, ty vole! Ty! Ježiš, dúfam, že Stratos je na záchode. No, na Hydra z 52, díky. Toto si chcel? Healing spot? Boom? 3500 piči? No, healing spot. Getting spot. Oh! Blackino! Ty krávo. Dovol. Som dopadol. A blbne mi asi mám lagy. Neprejde mi to? Neprejde mi táto výhovorka? Do piči. No nene. Jako orly? Tam svieti stále Minotaur a ja som prvý, čo je vycáklej? LEBO HARRY POTTER PO SLOVENSKY! Če? Ježišmaria, ďalšia prehra? LOL! No piatok 13. Pozri sa na to, to je normálne. Toto je celé zle. Ne, mne ho niekto vyžral. LOL! A mňa zabil normálne asasín? Normálny zabiják mi dal ničiváka? To je výstrel poodspotený, toto je takzvaný profesionálny hitshot. Shot hit a headshot. Dívaj sa. Čo? Ne! Ta piči! Už som mal nakliknutý jeho ramnem a Puerto Rico zabijem, aby som nebol úplne za úplného retarda. Jebem na to. Ty! Cimra. Ok.
approaching target. We're under attack. Ešte raz, prosím. Čo som netrafil zasa? Kurva, fix pičo už ale dneska. Ej, on sa ku mne došiel skovať reálne ako gekačko do smovku. Aha. Jako asi to začnem prenajímať tie smovky týmto spôsobom. Nenažrané som bol. Každopádne ako fajn, no. Lebo ešte 20 metrov som chcel, som proste bol nenažraný. Chcel som to mať proste na istotu. Rozumieš? Na istotu som to chcel mať. Takto nemáme nič. Ja som ho netrafil? LOL. Jako tá kvalita. Tá kvalita tu chýba úplne evidentne. A toho ne... Koniec. Tick, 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 tick.